Chlapi, akože $100 na 600 je slušné, ale... Kde by ste vy prestali? Kde by ste vy prestali? Dajte mi vedieť. Lebo to je najťažšie, kde prestať. Skúsim dať posledný skok a už cashoutujem. Prisám, že cashoutujem. Prisám. Už tu mám nachystané, čepeš? Tak poď. Prosím, jeden skok. Jeden skok! Kámo, to je dosť peňazí. Za $100 772. To je niekoho možno mesačná vyplata, ty blázen. Ale akože 1000 za okruhlovačka, jak by bola 1000 za okruhlovačka, tak to by som mal zobrať. Tak poď. Jeden malý skok pre sliepku, ale jeden veľký skok pre ľudstvo a pre zjama. Tak poď. $100 na 1000, prosím!